No a my pokračujeme v našom dnešnom vysielaní ďalej a v nasledujúcich minútach vám predstavíme japonské vlasové kúpele, ktorých súčasťou je aj masáž hlavy. Našim ďalším hosťom je pán Jaro Rataj. Vítajte, Jarko, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Tak, dobrý japonské vlasové kúpele, to znie tak, by som povedala, až exoticky trošku, možno pre našinca. A aj dobre šípime teda, že ten prívlastok japonské hovorí o krajine pôvodu tejto terapie? Ako samotný názov už vlastne prezrádza, tento rituál, tieto vlasové kúpele pochádzajú z Japonska. Ich história však siaha až do védskej kultúry a veľmi úzko súvisia s ajurvédou. A práve dá sa povedať, v tom ostatnom období sa prináša, dá sa povedať, táto možno aj kultúra, možno toto ošetrenie aj do Európy. A som veľmi rád, že toto ošetrenie zavítalo aj do našich končín. Ako možno reagujeme my uponáhľaní Slováci, ktorí sa stále trošku vyhovárame na ten stres? Je to iba o regenerácii a relaxácii, alebo je to aj o nejakých zdravotných benefitoch? Japonské vlasové kúpele majú niekoľko benefitov. Jedným z benefitov je, že stimulujú vlasovú pokožku, ju veľmi dobre prekrvujú, to znamená, dochádza vlastne takému prísunu živín do vlasovej pokožky a do vlasových folikulov a tým samozrejme aj zabezpečia ten zdravý vlas. Druhým takým benefitom je ošetrenie tej vlasovej pokožky, to znamená, že ju veľmi dobre čistia. A tretím benefitom je taká duševná pohoda. To znamená, pôsobia veľmi aj antistresovo. Dobre, ale poďme možno aj tým zdravotným, pretože ja som sa dočítala, že pomáha aj pri častých migrénach, možno trošku znižuje aj očný tlak, pískanie v ušiach dokonca a mnohé iné. Áno, vlastne táto procedúra, tento rituál je zložený z niekoľkých, dá sa povedať, úrovní. Tak, ako sme videli možno aj na tých záberoch, že v úvode, kde dochádza k určitej analýze, to znamená status quo vlasovej pokožky, kde zistíme v podstate, či je pokožka zdravá, či je zanesená, či náhodou tam nie sú kožné lézie, lebo kožné lézie a rôzne drobné ranky môžu byť aj kontraindikáciou pre toto ošetrenie. Áno, pre absolvovanie tohto ošetrenia. No a potom sa pristúpi k samotnému ošetreniu. To znamená, vlasy sa umývajú a sú zložené, dá sa povedať, tie jednotlivé procedúrky z rôznych masáží. A tie skutočne pôsobia, samozrejme, ako som povedal, že prekrvujú vlasovú pokožku a samozrejme aj ju očistujú, prekrvujú a pôsobia aj antistresovo. A práve jednou z takých častí je aj akupresúra. A akupresúra samozrejme aj zmierňuje migrénózne stavy. To znamená, aj znižuje to očné napätie, pôsobí takisto antistresovo, podporuje vlastne aj ten zdravý vlas. Áno, my vidíme teda, že sa používajú aj rôzne samozrejme kozmetické prípravky, či už pri samotnom umývaní vlasov, alebo aj pri tej masáži. A pri masážach sme skôr zvyknutí používať také oleje. Čiže aj v tomto prípade sú to možno nejaké olejové prípravky? A v tomto prípade, je trošku aj špecifické, aby ten vlas nezostal masný, tak sa používa jojobový olej. Jojobový olej má veľmi podobné molekulárne zloženie ako kožný mas. Preto sa veľmi hodí na čistenie vlasovej pokožky, veľmi dobre ju hydratuje a vytvára taký ochranný film. Ochranný film. Potom sa následne samozrejme ten vlas asi zbaví toho oleja. Áno, potom nasleduje taký japonský vlasový kúpeľ, ktorý je to vlastne kontinuálny prúd vody, ktorý steká, dá sa povedať, po pokožke hlavy a po vlasoch a odstraňuje, dá sa povedať, zoxidovaný kožný mas a veľmi blahodárne pôsobí, dá sa povedať, jednak aj na tú pohodu, na to duševné zdravie a zanecháva tú pokožku prirodzene zvlhčenú. Keď hovoríme možno aj o tých benefitoch pre tú vlasovú pokožku, je to veľmi dôležité aj pre nasledujúce zlepšenie možno rastu vlasov. Ako dlho dokáže tá koža si pamätať takéto, by som povedala, takúto regeneračnú kúru? Samozrejme, pri tej masáži dochádza k tzv. Folikulárnej manipulácii. To znamená, tie vlasové folikuly sa zväčšujú, rozširujú a tým sa zabezpečí aj lepší, dá sa povedať, rast vlasov. Odporúča sa takúto procedúru absolvovať raz za mesiac, raz za 2 mesiace, tak aby skutočne tá pokožka sa zregenerovala, aby skutočne zabezpečila ten zdravý vlas. Je táto terapia vhodná aj pre pánov?
Samozrejme, táto terapia je vhodná ako pre dámy, tak aj pre pánov. Ako som povedal na začiatku, je možno nutné aj povedať, že existuje určité kontraindikácie. Áno. A síce to sú nadpojené vlasy, potom sú to vrkôčiky, dredy, afroúčesy a samozrejme nejaké kožné ochorenia, prípadne drobné poranenia, kožné lézie. Áno. Vtedy sa samozrejme tieto vlasové kúpele nemôžu realizovať. Ale práve preto sa tam v úvode tej terapie robí tá diagnostika, aby sa teda skontroloval ten aktuálny stav tej vlasovej pokožky. Áno. A na základe toho sa možno aj vyhodnotí, že čo tá, ktorá konkrétna vlasová pokožka teda potrebuje. Je to, by som povedala, šité na mieru individuálne? Áno, je nutné povedať, že počas vlasových kúpelov, počas tejto procedúry sa využíva aj špeciálna vlasová kozmetika, ktorá bola vyvinutá na tento účel. A sú tam rôzne, samozrejme, kozmetické prípravky a ktoré obsahujú, a to je veľmi, veľmi, dá sa povedať, také dôležité, zvláštne, že je tam tzv. Hodvábny komplex. To je patentovaná zložka v tejto kozmetickej línii, ktorá sa vyvíjala v Japonsku, ktorá vlastne tú pokožku hlavy veľmi dobre vyživuje a veľmi dobre, dá sa povedať, pôsobí na ten rast zdravého vlasu. My sme hovorili, že teda krajina pôvodu je Japonsko a má to teda aj istú dávku ako keby filozofie, táto terapia? Áno, tým, že ajurvéda je založená na takej rovnováhe medzi tým fyzickým a psychickým zdravím, tak dá sa povedať, súčasťou tých vlasových kúpeľov je práve aj tá psychická pohoda. Pretože vieme, že stres samozrejme pôsobí veľmi negatívne na rast vlasov, pretože nedochádza k takému dokrveniu, prekrveniu vlastne tej vlasovej pokožky. Áno, my vidíme aj na tých ilustračných záberoch, že sa možno striedajú aj tie nástroje masážne, alebo by som povedala tie kefír rôzne a všakovaké iné veci, ktoré sa pri tejto terapii využívajú. Od čoho to závisí? Má to nejakú postupnosť? Má to určite nejakú postupnosť, pretože tým, že to pochádza z Japonska, tak je tam presne stanovený protokol a sa, dá sa povedať, realizujú jednotlivé ošetrenia. To znamená od jemnej masáže po krúživé pohyby, po akupresúru a po kompresiu. To znamená, samozrejme má to nejakú postupnosť a možno, čo by sme ešte mohli uviesť, že vlastne počas tohto ošetrenia je poskytnutá aj tzv. Párny kúpeľ. Párny kúpeľ, ktorý má vlastne také obsahuje vodné mikročastice, ktoré sa veľmi dobre vstrebávajú do pokožky a veľmi dobre prenášajú tie aktívne látky do pokožky hlavy. Je to, hovoríme, že istá forma regenerácie, ale samozrejme aj s tými plusovými zdravotnými aspektami, ktoré sme spomínali. To znamená, že mal by si to človek možno naplánovať na popracovné obdobie, aby teda naozaj už potom mohol dokonale sa zregenerovať a pripraviť sa na ďalšie pracovné úlohy, alebo to naopak môžeme absolvovať ako štart do nového pracovného dňa? Určite toto ošetrenie je vhodné tak ako štart do pracovného dňa, ale aj po, dá sa povedať, náročnom dni, pretože pôsobí, ako som povedal, veľmi antistresovo, ukľudňujúco. A práve v tejto uponáhlanej dobe je takéto ošetrenie veľmi vhodné práve pre takéto mamičky, možno manažérky, uponáhlané, dá sa povedať, žienky, ktoré chcú jednoducho zrelaxovať. Trošku sa asi zbaviť toho stresu a možno si tam aj pospať, lebo videli sme teda, že sa leží stále v rovnakej polohe, čiže musí to byť aj pohodlné, lebo vieme, že v kadernických salónoch občas, keď nám umývajú vlasy, trošku nás tlačí krk, čiže všetko je nejakým spôsobom anatomicky prispôsobené. Áno, vlastne celé to zariadenie pochádza z Japonska a je to jednak ručne vyrábané a je to anatomicky prispôsobené na to, aby vlastne ten klientka dokázali vyležať minimálne, hovorím, 60, 70, 80 minút počas tohto ošetrenia. Takže je to aj veľmi pohodlné. Dokáže to napríklad odstrániť aj príliš, ja neviem, časté alebo teda veľké vypadávanie vlasov, že keď to človek pravidelne absolvuje, my sme hovorili o tej stimulácii, ale že či ak teda mám problém s nejakým vypadávaním vlasov, tak či mi to naštartuje tie folikuly? Samozrejme, lebo masáž ako taká pôsobí veľmi blahodárne práve na rast vlasov a pomôže samozrejme aj naštartovať ten rast vlasov. A je úplne jedno, že ako mám kvalitu vlasov, lebo zase sa hovorí, že kto má jemné vlasy so sklonom k rýchlemu
zhusteniu sa, tak by si až tak veľmi masáž hlavy nemal dopriať, pretože tá práve stimuluje možno aj tú tvorbu tých mazových žliaz. Čiže pre akékoľvek vlasy? Určite pre akékoľvek vlasy. Je možno že dodať, že je nutné samozrejme aj pri tej vstupnej analýze možno aj zistiť, v akom stave je ten vlas a potom aj zvoliť, dá sa povedať, jednotlivé tie kozmetické línie, ktoré sú na to určené. Ak sú príliš husté vlasy, veľmi najmä aj kúčeravé a tak ďalej, používa sa potom špeciálny kondicionér, aby sme na to vedeli potom krásne rozčesať, aby sa neuzlili vlasy, aby sa krásne rozčesávali a potom dali samozrejme aj dať do pôvodného stavu, to znamená vysušiť a opraviť. Jarko, a posledná otázka, samozrejme venujeme sa predovšetkým hlave a vlasovej pokožke, ale dostávajú samozrejme isté regeneračné prípravky a regeneračné látky aj samotné vlasy zistíme aj na kvalite vlasov potom? Samozrejme, ten vlas sú dodotované tým správnym možno? Áno, pretože to potom vlastne zistíme, že ten vlas je zdravý, lesklý a pevný. A nie nič krajšie, keď je žena spokojná so svojimi vlasmi. Áno, lebo vlasy sú korunou ženskej krásy. Bodka. Presne tak. Ďakujeme veľmi pekne za zaujímavé rozprávanie aj za predstavenie práve takejto metodiky.